Batát, častokrát nazývaný sladký zemiak, pestujeme podobne ako paradajky alebo papriku. To znamená z priesady. Ak by ste ich sadili ako zemiaky, úrody by ste sa nedočkali. Preto ako prvé potrebujeme sadenice batátu, čiernu záhradnícku fóliu, kyprič, nôž a motiku. Ako prvé nahrnieme kopček po dĺžke sadeniska a prikryjeme fóliou. Fóliu obhrnieme zeminou tak, aby nám ju neodfúkol vietor či nezmyl dážď. Pomôže nám zadržiavať teplotu, vlahu a zamedzí rastu buriny. Do fólie vyrežeme otvory vo vzdialenosti 30 až 40 cm. Vyhlbíme jamky a môžeme sadiť. Odrody batátu sa líšia farbou šupiek, farbou dužiny, textúrou, tvarom a chuťou. Existuje viac ako 400 druhov sladkých zemiakov na celom svete. Mladé lístky batátu môžeme použiť na prípravu čaju či šalátov. Po prvej zálievke treba skontrolovať, či nie sú odkryté korene a prípadne ešte dosypať trochu zeminy. Ak batát sadíte do viacerých radov, tak by mali byť od seba vzdialené aspoň 1 meter. Batáty nenapádajú žiadne ekonomicky významné choroby a škodcovia, a už vôbec nie pásavka zemiaková, ľudovo nazývaná ako mandelínka. Preto počas vegetácie nevyžadujú žiadnu chemickú ochranu. Termín zberu závisí od odrody, dátumu vysádzania a klimatických podmienok. Zvyčajne 80. až 110. deň po výsadbe, čo v našich podmienkach predstavuje koniec augusta až október. V každom prípade zber realizujeme pred mrazmi. Vňať môžeme využiť, je totiž obľúbenou pochúťkou hospodárskych zvierat. Pred zberom vňať odstrihneme a fóliu odstránime, aby sme mohli začať batát zberať. Pri menších plochách, ako je záhrada, postačí ryľ. V prípade, že máme toho viac, použijeme pluh. Pri zbere úrody dbáme na to, aby sme batáty mechanicky nepoškodili. Po umytí a zastrihnutí zdravé korene triedime od poškodených a napadnutých škodcami. Batát sušíme aspoň 3 dni pri teplote 30 stupňov Celzia, aby sa zahojili rany a tak ich pripravíme na zimovanie. Najväčšie škody spôsobujú dôtovce, po ktorých vznikajú takéto diery a rôzne hraboše, ktoré obhrízajú plody. V prípade ich premnoženia bývajú veľké straty. V žiadnom prípade batáty neskladujeme ako zemiaky. V chladných priestoroch začnú plesnivieť a rýchlo hniť. Batáty skladujeme v tmavej miestnosti na teplote 12 až 15 stupňov Celzia. Takto uskladnené vydržia niekoľko mesiacov. Podávať môžeme samozrejme aj čerstvé batáty. Výborná nutričná hodnota batátov je lákadlom pre nadšencov zdravej výživy, tehotné ženy, mamičky a detičky. Stačí ich už len pripraviť a zjesť. Dobrú chuť!